Uši v pozore. Čauko šikulkovia. Jednou z dôležitých vecí, ktoré robíme, aby naše telo správne fungovalo, je aj jedenie. Práve z jedla si totiž berie výživu, aby sme každý deň mohli robiť to, čo chceme, aby sme rástli a aby sme boli zdraví. Čo by sme si teda mali dávať na tanier častejšie a čomu sa radšej vyhýbať? Každý deň si pokojne môžeme dať napríklad chlieb, rožky, cestoviny alebo ryžu. Jedli ste niečo z toho už dnes? Asi aj áno, že? Keďže tieto jedlá často mávame na raňajky, obed alebo večeru. Či už ako hlavný chod alebo ako prílohu. Veľmi často by sme mali jesť aj zeleninu. Napríklad paradajky, papriky, uhorku, mrkvu, fazulu, šošovicu a tak ďalej. Je jej dosť. Plné vitamínov je aj čerstvé ovocie. Ktoré máš najradšej ty? Mne chutí skoro všetko. Jablká, pomaranče, jahody, slivky, hrušky, čučoriedky. Máme toho na výber naozaj dosť. Naše telo potrebuje aj výživné látky z mlieka a mliečnych výrobkov. To sú napríklad jogurty, tvaroh alebo syry. Dobre je aj mäso, ale tu je to taký malý chyták. Myslíme tým totiž hlavne čerstvo pripravené mäso, ktoré bolo predtým surové. Čiže napríklad grillované kurča, perkelt, pečené mäso a podobne. Napríklad taká klobása alebo slanina veľmi výživné nie sú. Naopak, keď ich ješ veľa, tak telu škodia. Veľmi zdravé nie sú ani rôzne sladkosti, čokolády, cukríky, lízatka alebo sladké limonády. Platí to aj o slaných čipsoch, chrumkách, ale aj o hamburgeroch alebo pici. Je to trocha škoda však. Práve tie veci, ktoré nám často veľmi chutia, telu skôr škodia. No ale čo sa dá robiť? Ak chceme rásť, hýbať sa s ľahkosťou, tak si ich radšej vychutnávajme len občas. Napríklad si takúto menej zdravú dobrotu dopraj len raz za deň. A ak to dokážeš ešte menej často, tak paráda. A ako je to s pitím? Tipni si, čo je pre naše telo úplne najlepšie a mali by sme toho piť veľa každý deň. Ten, kto povedal, že čistá voda, má pravdu. Zdravé je aj mlieko alebo čerstvý ovocný džús, ale z toho ti stačí pohár denne. Za to vody by si mal vypiť pokojne aj 5-6 pohárov. A keď je vonku veľmi teplo, tak aj viac. Voda je pre telo veľmi dôležitá, ešte dôležitejšia ako jedlo. Ak jej máme málo, môže nás pobolievať hlava, nemyslí nám to tak dobre a sme unavenejší. A ako zistíš, či dospieš? Je to celkom jednoduché. Stačí sa na záchode pozrieť, či má tvoja cikajnica, alebo ako správne hovoríme, moč, svetlú alebo tmavožltú farbu. Svetložltá je super, ale ak je tmavožltý, choď si hneď naliať pohár vody. Na čo si ale treba dávať pozor, sú sladké nápoje. Možno vzdycháte, že dá zase niečo, čo mi chutí. Ale je to tak. Bublinkové sladené nápoje a minerálky, malinovky, kupované džúsy nie sú pre tvoje telo nič moc. Sladké nápoje, tak ako aj sladkosti, totiž môžu spôsobovať napríklad zubný kas. A vieš, čo potom prichádza? Áno, vrtačka u zubára. Takže si to zopakujme. Zdravé potraviny sú napríklad zelenina, ovocie, cestoviny či chlieb, čerstvo pripravené mäso alebo mlieko a väčšina výrobkov z neho. Naopak, nezdravé sú sladkosti, sladené nápoje, hranolky, čipsy, chrumky, hamburgery alebo pizza. Keď si ich dáme len raz za čas, nevadí. Ale ak by sme si každý deň dali na raňajky koláč, na desiatu keksíky, na obed pizzu, na olovrant čipsy a na večeru veľkú klobásu, naše telo by sa teda určite nepotešilo. Pri takejto strave dokonca aj deti môžu dostať choroby, ktoré zvyčajne trápia len dospelých. Je to tak trochu ako s autom. Keď tankuje vhodné palivo, bude jazdiť jedna radosť. Ale keby sme tankovali zlý benzín či naftu, môže sa motor začať kaziť. A to nechceme. Tak čo, dáme si malý kvíz? Poďme na to. Tak, je zdravšia slanina alebo pečené kura? Kura. Je zdravá zelenina? Áno. Je zdravý jogurt? Áno. A sú zdravé hranolky? Veľmi nie, že? Aký nápoj je pre naše telo úplne najzdravší? Čistá voda. A čo máme jesť častejšie? Ovocie alebo sladkosti?
To je jasné, že? Ovocie. Tak čo, dali ste to bez chyby? Ak áno, tak pochvala. A ak budete zdravo jesť aj v skutočnosti, tak ešte väčšia. Držím palce a zatiaľ dáreček. Toto boli Uši v pozore. Ak chceš vedieť viac, pusti si ďalšie časti. Nájdeš ich na Spotify, Apple podcastoch, rôznych ďalších podcastových platformách a takisto na YouTube. Stačí zadať Uši v pozore a môžeš počúvať ďalej.